Slnečné lúče v nás doznievajú aj na začiatku nového týždňa, kedy je pripravené prvé vydanie správ. Dobrý večer, vitajte pri obrazovkách Bardejovskej televízie. Pondelok 17. októbra sa v súkromnej strednej odbornej škole v Bardejove v spolupráci so záchrannými zložkami konalo taktické cvičenie na evakuáciu a možný požiar v škole. Kým v nedeľu žila športová hala Mier kultúrou, tak dnes ich na palubovke vystriedali futsalisti 13 základných škôl. A vrátime sa i k sobotnému futbalovému derby, ktoré ovládli domáci futbalisti Bardejova 5-1. Pondelok 17. októbra krátko po 9. hodine ráno riaditeľ školy po vyhlásení požiarného poplachu nariadil okamžitú evakuáciu celej budovy a študenti so všetkými zamestnancami sa sústredili na voľnom priestranstve neďaleko školy. Netužíme, lebo nás zavolali, že máme všetci vonku rýchlo. Viem, dačo sa stalo taký, možno fajčári fajčil na záchod a zahodili špák, možno dačo také. Neviem, lebo pri telocvični sú tie plynové trubky, tak možno tam takto fajčil a bola povolená. Len tesnenie, začalo tam hore, všade tam dymy. Je tam požiar. Môžem potvrdiť. Požiar nebol ozajstný, ale konalo sa vopred plánované taktické cvičenie na evakuáciu a možný požiar v súkromnej strednej odbornej škole v Bardejove v spolupráci so záchrannými zložkami. Prebiehalo to asi tak, že sme ohlasili požiar. Prví tu boli požiarníci a postupne ostatné zložky došli do školy. Po príchode na miesto udalosti príslušníci urobili prieskum. Zistili, že je zadimenie miestnosti archívu. Bola zistená jedna osoba nadýchaná s hodinami hrania a dve osoby boli nájdené počas evakuácie do dotyčia. Mali sme troch pacientov, jeden bol nadýchaný, dvaja boli v pohode. Zmerali sme vitálne funkcie. Ten nadýchaný akože bol prevezený na urgentný príjem do nemocnici Bardejov a tí dvaja boli ošetrení na adrese. Taktické cvičenie preverilo organizačnú pripravenosť, schopnosti a zručnosti všetkých zúčastnených strán. Vedenie školy sa rozhodlo, že chceme si to vyskúšať jednoducho prakticky, aby naozaj sme zistili, keď sú tu nejaké nedostatky, aby sme ich mohli odstrániť a v prípade naozaj ostrého požiaru, aby sme to dokázali zvládnuť. Robiť to treba často, lebo aby sme boli ako v reále, keď k tomu dojde, že by sme boli na to pripravení. V rámci mesiaca úcty k starším sa v športovej hale Mier uskutočnilo vystúpenie Slovenského ľudového umeleckého kolektívu, ktoré sa konalo pod záštitou primátora mesta. V zaplnenej športovej hale si návštevníci mohli vychutnať klasický a divácky veľmi obľúbený typ folklórneho programu Výber z tvorby. Folkloristi predstavili pestrú a variabilnú mozaiku ľudových tancov a piesní z rozmanitej umeleckej tvorby sľuku v podaní profesionálneho tanečného súboru, ľudovej hudby a ženskej speváckej skupiny. Hudobno-tanečné a spevácke čísla s rôznou úrovňou štylizácie a možnými presahmi do iných umeleckých žánrov ponúkli divákom nezabudnutelný umelecký zážitok. Od 15. októbra je spustené prijímanie žiadostí na obnovu rodinných domov z plánu obnovy. Od tohto dňa môžu všetci záujemcovia podať žiadosť o príspevok vyplnením online formulára, ktorý je zverejnený na webovej stránke. Vďaka projektu si môžete obnoviť rodinný dom tak, aby ste zvýšili kvalitu životného prostredia, zlepšili kvalitu bývania, ale aj optimalizovali náklady na spotrebu. Na aktuálne spustené prvé dve výzvy je vyčlenených 30 miliónov eur. Ak potrebujete poradiť, navštívte regionálne kancelárie Slovenskej agentúry životného prostredia. Zoznam a kontaktné údaje nájdete na webe. V Prešove sa v pondelok 17. októbra uskutočnilo v poradí 40. rokovanie zastupiteľstva PSK. Na programe malo 36 bodov. Okrem iného sa poslanci zaoberali regionálnou stratégiou výchovy a vzdelávania v stredných školách v územnej pôsobnosti PSK na obdobie školského roka 2023 až 2024. Ďalej schválením účasti PSK v projekte
spoločne v poľsko-slovenskom pohraničí. Rokovali aj o návrhu na schválenie operačného plánu zimnej údržby ciest na území PSK a zaoberali sa aj schválením finančného krytia výdavkov projektov financovaných z IROP a z rozpočtu PSK. V sobotnom východniarskom derby Partizána Bardejov a FK Svidníka uspeli domáci futbalisti 5-1. Na lavičke hostí sedel bývalý odchovanec Bardejova Vladislav Palša. V doterajších zápasoch sme dali doma 5 gólov, čo bolo dosť málo, čo som celý týždeň na to apeloval, že je to z našej strany nemoc dobre a dnes sme dokázali tých 5 gólov dať v jednom zápase. Chceli sme vyhrať, potvrdiť body z minulých zápasov. Domáci v červenom nastúpili na zápas 11. kola s mladými hráčmi. Do zostavy sa v sobotu vrátili kapitán mužstva Michal Berecký. Takisto nám vypadol na poslednú chvíľu aj Borok. Musel som ísť, takže som tu. Chcel som sa zvrátiť skôr, mal som také zranenie, bohužiaľ. V základnej jedenástke chýbali vykartovaní hráči zo zápasu z Giraltoviec, stoperská dvojica Pedro da Silva a Ondrej Elexa. Defenzívnu zbroj držal v sobotu práve Berecký s Hanuščakom. Sa teším z návratu Bereckého, ktorý si zastal pozíciu a spolu so skúseným Mírom Hanuščákom to v strede obrany ustáli. Možno by som sa ešte pošetril, nakoľko aj som trošku ešte nachladený. Prakticky všetko to zahralo tak do karát a ešte som dal 2 góly, čiže úspešný návrat. Prvý gól zápasu padol hneď v úvode stretnutia v 4. minúte po zásahu najúspešnejšieho strelca Bardejova Somova. V 22. minúte zvýšil na 2-0 pre domácich Marko Lukáč. Hostujúca defenzíva bola od tohto momentu bezradná, no v prvom polčase už viac gólov nepadlo. Zo začiatku sme nabehli do supera, dali sme 2 rýchle góly. Mali sme aj ďalšie šance do polčasu, mohlo to byť aj viac. Mrzí ten inkasovaný gól v závere zápasu. Tá posledná 10-minútovka už bola taká z našej strany rozharaná. Po prestávke sa dvakrát presadil domáci kapitán Berecký a do 5-gólového vedenia poslal domácich opäť Marko Lukáč. Verím tomu, že potešil hlavne sám seba. Lebo určite sa trápil a v kutiku duše bol z toho nervózny, že mu to tam nepadá. Ale tú príležitosť dostal opäť a dostane ju zase a som rád, že sa strelecky presadil. Bardejovčania si do treťoligovej tabuľky pripísali 3 body a dostali sa do čela pred Spišskú Novú Ves a Lipany. No tie majú zápas k dobru s Kalinovom. Najbližšie sa futbalisti od rieky Topľa predstavia v Oravskom Veselom a o 2 týždne 29. októbra privítajú Lipany. Palubovka športovej haly Mier sa po nedeľnom kultúrnom programe rýchlo vrátila do pôvodnej podoby, pretože už v pondelok ráno hostila mladých športovcov z celého okresu. Prvého ročníka futsalového turnaja sa zúčastnilo 13 základných škôl. Tešíme sa, že pozvanie prijala prvá základná škola na Kurnického ulici. Nechýbali domáce bardejovské školy i cezpoľné z Raslavic, Hertníka či Zborova. Mladých športovcov privítal riaditeľ organizátorskej školy, spojenej školy Juraja Heniša, Peter Dulenčín. Futsalový turnaj sa uskutočnil pod záštitou primátora mesta Bardejov. Po oficiálnom úvode predstavení tímov boli účastníci turnaja oboznámení s pravidlami hry. Hralo sa systémom 1x10 minút, každý s každým. V prípade nerozhodného stavu rozhodli 3 pokutové kopy. V telocvični sa predstavila 5-členná skupina C a na novej palubovke športovej haly po 4 týmy Ačka a B skupiny. Turnaj odštartoval zápasom skupiny A medzi základnou školou Hertník a ZŠ Vimbark. Súbežne sa hralo aj v telocvični, kde v prvom zápase vyzval Zborov Dlhú Lúku. Do popoludnejšieho finále postúpili víťazi skupín, ktorí si medzi sebou zahrali o titul.
Prvý ročník futsalového turnaja ovládla cirkevná spojená škola. Druhé miesto brali žiaci 4. základnej školy Bartolomeja Krpelca pred 3. školou z Raslavic. Pondelkové spravodajstvo je na konci. Pripravená je repríza reportáži z piatka. Prajem vám úspešný vstup do nového týždňa. Dovidenia v rovnakom čase opäť zajtra. Energetická kríza trápi mnohé slovenské samosprávy. Bardejov sa od roku 2008 predvídavo zapája do grantových výziev, ktoré dnes pomáhajú zmierniť dopady globálnej nestability v štyroch rámcových oblastiach. Tou prvou je zateplenie budov v správe mesta. Vôbec prvý projekt tohto typu riešil energetickú efektívnosť základnej a materskej školy pod Vimbargom. My máme k dnešnému dňu zateplené všetky školy a škôlky a tie, ktoré neboli, tak sa v súčasnosti realizujú. Je to 7. základná škola, 4. prvá základná škola. Všetky materské škôlky okrem jednej, aj v tej jednej v Bardejovskej Novej Vsi realizujeme rozšírenie kapacity pre 25 detí a to rozšírenie už spĺňa tá prístavba energetickú triedu A0. Ale ďalšie ostatné objekty, máme športovú halu zateplenú, máme budovu mestskej polície, minulý týždeň v piatok sme ju vecne ukončili, budovu BAPOSu, mestského podniku, mestského úradu, administratívne budove na Dlhom rade. Ďalšie projekty pripravujem. Čiže tento veľký blok verejných budov zateplených nám prináša úsporu v dnešnej dobe okolo 60, 70 až 80%. Druhou oblasťou, kde mesto šetrí značné finančné prostriedky, je oblasť vykurovania. S tým súvisí aj aktuálne prebiehajúca výmena teplovodných rozvodov, o ktorej sme vás už v našich správach informovali. Naša mestská spoločnosť Barterm, ktorá sa prihlásila do výzvy a získala grant vo výške 5,8 milióna eur, z toho dotácia 4,9, kde vlastne v rámci 5 úsekov, alebo oblasti kotolní, vlastne obnoví, zrekonštruuje na úrovni štvrtiny celých rozvodov, nebudeme kúriť trávniky a parky a zemské podlože. Budú samozrejme tie rozvody s nižšími priemermi, budú výrazne znížené straty. Tretia oblasť šetrenia energií sú svietidlá. Tie prešli na území mesta obmenou zo sodíkových na úsporné ledkové s možnosťou regulácie svietivosti v čase. Bola jediná výzva v roku 2015, už sa nezopakovala. Mesto sa do nej prihlásilo a v rámci tejto výzvy sme zmodernizovali, myslím, že 780 verejných osvetlení výmenou starých neúsporných sodíkových žiaroviek za moderné ledkové, ktoré nám prinášajú úspor, mám pocit, na úrovni 65% energií. Štvrtá oblasť šetrenia je zatiaľ futuristickou víziou, ale s reálnym naplnením v najbližšom čase. Mesto totiž uvažuje o transformácii mestskej hromadnej dopravy na autobusy s vodíkovým pohonom. Tak ako doteraz sme sa prihlásili do každej zmysluplnej výzvy, tak naďalej v tom budeme pokračovať. Treba nám riešiť fotovoltaiku, chceme riešiť, zasiahnuť aj do mestskej hromadnej dopravy na alternatívne zdroje pohonov. Necháme si urobiť analýzu ohľadom vodíkového pohonu pre mestskú hromadnú dopravu na autobusy. Čiže vieme, čo chceme a postupnými krokmi, tak ako budú nabiehať výzvy, budeme na ne reagovať. Koľko vieme týmito opatreniami už teraz v tejto chvíli ušetriť? Neviem takto zrátať na všetky projekty, ale použijem príklad mestskej polície, ktorú sme v piatok vecne ukončili. Tam vychádza spotreba ročná pred zateplením na úrovni 100 MWh ročne. Po zrealizovaní opatrení a dosiahnutí úspory 70%, zdá sa, že spotreba po realizácii bude 30 MWh ročne. Ak zoberiem hodnotu 1 MWh, že má cenu 600 eur, tak 600 krát usporených 70 je 42 tisíc eur. Čiže sú to ohromné čiastky. Ak sa vrátime späť do všetkých tých minulých projektov, ako nám v súčasnosti dobe pri našej úsporu, sú to milióny. Tak by to samospráva teda neurobila. Bolo by mesto reálne už teraz možno v minuse? Boli by sme v zlom stave. V zlom stave finančnom, jednoznačne. Asi by sme riešili problémy rádovo na oveľa vyššej a intenzívnejšej úrovni,
ako to musíme riešiť teraz. Transparency International Slovensko zverejnilo hodnotenie transparentnosti kampaní kandidátov na županov a primátorov v blížiacich sa spojených voľbách 2022. Viete, že všetci kandidáti na primátorov a županov, ktorí robia platenú kampaň, musia mať transparentné účty, ktoré musia nahlasovať ministerstvo vnútra, takže my sme s našimi kolegami naprogramovali vlastne stránku, na ktorej sa všetky tieto údaje ťahajú z ministerstva vnútra s transparentným účtom. Tí, ktorí si tú povinnosť nesplnili, tak snažíme sa ich tam manuálne doplňať, takže viete si naozaj vo všetkých krajoch, vo všetkých týchto väčších mestách pozerať, kto tam kandiduje, či má transparentný účet, aké má príjmy, aké má výdavky. Takisto zverejňujeme aktuality, takže naše zistenia, ak sa nám niečo na tých transparentných účtoch alebo na ich kampaniach nepozdáva, alebo naopak pozdáva. Čiže viete si tam naozaj pozerať aj informácie súvisiace konkrétne s volebnými kampaňmi. Táto stránka má adresu voľby.transparency.sk. Monitoring kampani ukázal nízku mieru transparentnosti zápolenia politikov. Hodnotenie Transparentná kampaň získalo len 11 z celkovo 98 hodnotených kandidátov. Až tretinu väčších kampaní podľa Transparency International je možné označiť ako netransparentnú. Pri vyššej polovici prevládajú výhrady. Nepriaznivé konštatovanie platí napriek pozitívnej skutočnosti, že na Slovensku sú už po druhýkrát pri komunálnych a župných voľbách povinné transparentné účty, čo nemá mnoho iných krajín, napríklad ani susedné Česko. V rámci hodnotenia bola skúmaná i kvalita vykazovania kampaní na povinných transparentných účtoch, spôsob ich financovania, dodržiavanie základných zákonných záležitostí, ako aj to, či je zabezpečená minimálna informovanosť voličov o kandidátovi a jeho kampani. Zo sumarizovania transparentných účtov vyplýva, že kandidáti na kampane pred spojenými voľbami minuli už minimálne 6,5 milióna eur, čo je pre ilustráciu tretina z celkových výdavkov politických strán v parlamentných voľbách 2020. Z celkovo 98 kandidátov uchádzajúcich sa o vedenie 16 najväčších samospráv, ktorým bolo udelené hodnotenie, si až 23 nesplnilo ani len základnú zákonnú podmienku a ministerstvo vnútra nenahlásili svoj transparentný účet. V zostávajúcom čase pred voľbami bude Transparency International Slovensko kampane sledovať a v jednotlivých prípadoch upozorní na prípadné zlepšenia a zhoršenia. Výsledky hodnotenia transparentnosti kampaní sú jedným z výstupov monitoringu, ktorý Transparency International realizuje pred spojenými voľbami a sú uverejnené na webe. Aj v mesiaci október sú galérie v našom meste nabité farbami. Výstavná sieň oddelenia kultúry Mestského úradu v Bardejove tento raz patrí dvom umelcom z Košíc, Andymu a Dávidovi Gore. Svoje umelecké diela už vystavovali veľakrát, no po rokoch sa otec a syn spojili a poprvýkrát pripravili spoločnú výstavu pod názvom Synapsie. S Dávidom som veľmi rád, že sa nám to podarilo, pretože naša tvorba sa blíži k sebe. O tom hovorí vlastne aj názov výstavy Synopsie, to viac menej prelínanie, približovanie sa, pretože ono rokmi sme sa zblížili. Podstatná je tá farebnosť, veľmi blízky vzťah k prírode, čo sa vlastne objavuje vo farebnosti mojich aj Davidových obrazov. Páčia sa mi a už niektoré obrazy aj mám od autora staršieho. Tie Davidové farby, je to úžasné. A keď sa zapozeráte do Andyho obrazov, musí sa človek zapozerať, aby keď chce vidieť, tak vidí tam niečo ako živé tvory skutočne. Takže není to len nejaké aspekty niečoho, ale je to úžasné. Veľmi srdečne pozývam Bardejovčanov na výstavu našich obrazov pod názvom Synapsie. Výstava je otvorená do 4. novembra. Budem naozaj šťastný a veľmi rád, keď sa prídete pozrieť na tieto obrazy. Krajina objavená akvarelom. Takúto výstavu nájdete v galérii Poľsko-slovenského domu od poľského autora Adama Papke. Vo svojej tvorbe sa špecializuje na náročnú techniku akvarelu, ktorá si vyžaduje okamžité rozhodovanie pri umiestňovaní každej farebnej škvrny. V tejto jedinečnej technike hľadá aj osobnú formu prejavu. Jeho diela sú uložené v niekoľkých múzeách i súkromných zbierkach.
Obrazy si môžete prísť pozrieť do 28. októbra. Seniorky a seniori, členovia 3. základnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska Vimbark sa spojili a pripravili prvú spoločnú výstavu v galérii Hornošarického osvetového strediska v Bardejove. Výstava Babie leto ponúka maľované i vyšívané obrazy, fotografie a jedinečné kúsky z dreva. Svoje diela vystavujú 7 autori: Marta Augustínska, Antonia Hanuščáková, Ľudmila Jasajová, Emilia Mikitová, Vasil Hudák, Jan Tvaj. Súčasťou výstavy sú aj obrazy od zosnulej Valiky Čechovej. Babie leto preto, lebo sme seniori a žijeme už treba z tretiu dekádu toho nášho života. Ten seniorský život, jeseň života, sa dá prežiť rôzne. Ale vlastne tu sme taká skupina, ktorá žijeme naplno. Sme veľmi radi, že prišlo aj toľko veľa ľudí, že nás prišli podporiť v tom. Páči sa mi, je to zaujímavé. Dozvedela som sa niečo aj o novej technike, o ktorej som doteraz nevedela. Je to krásne, to sú fakt tak diela nádherné. Pani Augustinskej poznám tvorbu už roky, už čiastočne aj pani Hanuščákovej, tú enkaustiku, hej. Aj vôbec tie vyšivky sú tam veľmi pekné, no a pana Hudáka, tie krajinky sú nádherné. Srdečne pozývam všetkých divákov na túto našu krásnu výstavu do Hornošarického osvetového strediska do 26. októbra. Babie leto ešte bude stále trvať. Košických ulíc sa po dlhšej pauze opäť vrátila držiteľka 6 maratónskych titulov Ingrid Petnuchová. Pre rodáčku zo Stročína pri Svidníku to bola 1. októbrovú nedeľu, 7. maratónska a celkovo 13. účasť na Kráľovskom medzinárodnom maratóne mieru v Košiciach. Tým, že som dlho nepretekala a dlho som nebežala maratón, tak mala som trošku obavy. A sama som nevedela, ako mám ten maratón rozbehnúť. Nevedela som nejak ani si stanoviť tempo a ja som si asi pred pol rokom dala taký cieľ, že chcela by som to dať ešte pod 3 hodiny. V súboji o ženský titul nastúpili na štart 2 šestnásobné majsterky Slovenska, obhajkyňa titulu 45-ročná Silvia Šebestián a o 2 roky staršia Petnuchová. Som sa snažila na to natrénovať, ale musím sa priznať, že nejak tie všelijaké okolnosti a samozrejme aj to moje telo nespolupracovalo, takže ten cieľ sa mi nepodarilo zabehnúť, teda pod 3 hodiny. Je vidno, že vlastne asi počas toho covidového obdobia začalo behávať viac žien. V rámci medzinárodného maratónu mieru získala prvý majstrovský titul 5. októbra 2008. Bežecký okruh dlhý 42 km a 195 metrov zabehla za 2 hodiny 48 minút a 23 sekúnd. Od jej posledného predstavenia a zároveň zisku 6. titulu majsterky Slovenska na MMM v Košiciach ubehlo 7 rokov. To celé obdobie bolo pre mňa také, vlastne s odstupom času, keď to môžem zhodnotiť, nebolo veľmi jednoduché, ale tá podpora, ktorú som mala aj v rodine, aj vlastne v tom kolektíve, v ktorom behávam, aj z hľadiska tých športovcov, s ktorými sa stretávam a v neposlednom rade aj to, že ma prichýlil vlastne klub pri prvej základnej škole atletický Jak Bardejov, že som vlastne mohla vôbec nastúpiť na majstrovstvá Slovenska, tak to bola pre mňa taká vzpruha. Tento rok jej to na najlepšie svetové ani slovenské bežkyne nestačilo. Cieľovou páskou prebehla ako 15. s časom 3 hodiny 8 minút a 35 sekúnd. Posledné 2 kilometre teda sa mi bežalo veľmi dobre a aj to tempo som vlastne v závere stupňovala a ten druhý polmaratón som mala vlastne rýchlejší ako ten prvý, čiže asi rozbehnuté to bolo dobre, možno, že som mala mať viacej odvahy. Za víťazkou z Kene Agájou Margaret a držiteľkou nového maratónskeho rekordu zaostala 34 minút. Je vidieť, že usporiadatelia sa snažia vždy vlastne prilákať tú svetovú elitu a snažia sa, aby ten maratón bol rýchly,
snažia sa, aby teda dosiahol nejakú svetovú úroveň. Aktívna príprava trvala 12 týždňov. To je na tom behu krásne alebo smutné, že ten bežec nemá na výber, aby si mohol možno, že ten výsledok, keď dnes nemám svoj deň, tak to bude o týždeň, ale treba vlastne tú formu naplánovať a vygradovať naozaj ten jeden deň, keď maratón je. Na 99. ročník Medzinárodného maratónu mieru sa zaregistrovalo v 6 disciplínach celkovo 9370 bežcov. Kráľovský nedelný maratón bežalo 1671 účastníkov. V roku 2023 sa uskutoční jeho jubilejný 100. ročník. Veľmi rada budem účastníčkou 100. ročníka Medzinárodného maratónu mieru a myslím si, že bude sa treba včas zaregistrovať.